Jo, tak aby to kapacita zvládla, potom to zahaltuj, dobre? Aby sme nezbortili to pódium. Dobre, stačí, asi stačí. Poď, láska, poď ešte, poď. Pozor. Poďte dole asi. To mi asi naúčtujú, ale nevadí, bola to party ako žiadna iná. Takže díky moc. Poďte dole a dohráme to ešte, OK? Máš pekné tenisky. Čau. Poď Morka, poď dole, neboj sa. Poď, ja ťa tu dám dole. Poď. Šmolk. Jo, raz to muselo prísť. No, zachytila aspoň. Cero. OK. Takže toto si budem pamätať aj ja si. Pozor. Poďte radšej dole. Čau, Bráško. Si ty veľký káp, pomôžem ti dole? Áno, povedz. Čau. Máš? OK, tak môžeme to dohrať? Keď nám to dovolia dohrať, sorry. Ja neviem, komu to naúčtujú. Čau, baby. Mocné to bolo. Daj ma tú záverečnú pasáž, Ja, zdravím vás, Robert Burian, zdravím.